Majo zaspal. Ideš hrať saxofón? To bol fakt? Vieš? Poďme, chalani, poďme. Nemšovák si myslí, že nemusí hrať. On si to len myslí. On si to len myslí. To je strico Miro. To je strico Miro. Presne tak. Poďte tak. Miro, ideme fajčiť najprv. Áno. Pojebeš si plúca a potom budeš fajčiť. Ďakujem. Nech si pojebe plúca najprv. To mám pravda. Ja som s ním hral 12 rokov. Ja viem. A odkiaľ? No rob to voláčo. Nefúkaj, pojeb si plúca najprv. Vyda chlap. Čo robá? To je káble preházujú. Aha. To je háčko. Háčko, nie? Háčko. Nie. Ečko. Aha. Áno. Háčko. Háčko, struna je ponec. Chlapci, keď sa robí svoji bráškovia. Máš cigaretu? Páči. Tento je veľa. Na teda ktorý? Ale aj ten. Tento máš. A on je moja rodina, on je do rodiny. Tento máš šťastie, že som není buzerán. Pojebal som. Jaj. Vlúbte by ho Tom bílom, ten čávo, hej. Ty na tento ide hrať s nimi. Odpadá. Tom bílom. Ale mne do rodiny. Hana Mol. Majka Dunová, Majka. Od vás. Ona je od vás. Tak Hana Dur. Keď sa robí? No? Tá teda čo?